Či už si to naplno uvedomuješ alebo ani nie, jedného dňa, rovnako ako asi 100 miliard ľudí pred tebou, zomrieš. Je to bohužiaľ prirodzená súčasť života. Narodíš sa, zostarneš, vyprodukuješ ďalšie opičky, no a potom to už ide tak nejak dolu vodou. Ale prečo? Prečo proste nie sme nesmrteľní? Ak sa bavíme o prirodzenej smrti a nie o nehodách, vraždách a podobne, potom je odpoveď jednoduchá. Starnutie. Nečakanie. Starnutie nás postupne dostane všetkých. V skutočnosti nikto nezomrie priamo kvôli starnutiu, ale kvôli problémom, ktoré sú s ním spojené. Dalo by sa to prirovnať napríklad ku autám. Čím staršie alebo čím viac má najazdené, tým častejšie sa kazí a vyžaduje viac servisu, až dokým sa nepokazí niečo tak kritické, že ho môžeš rovno zaniesť do šrotu. No a s ľuďmi je to podobné. Za mladá viac menej klídek, no problémov s vekom pribúda, až dokým v starobe nezlyha nejaký kritický orgán. Ale prečo vlastne starneme? Naše telo počas života schytáva poškodenie z rôznych smerov, ako je napríklad UV žiarenie, nezdravé jedlo, fajčenie a tak ďalej, ale aj od prirodzeného vyčerpania. Všetko, čo sa hýbe, sa proste časom kazí, vrátane ľudí. Ide o to, že naše telo, respektíve bunky, ktoré ho tvoria, časom strácajú schopnosť sa rozmnožovať a teda aj opravovať. Ako asi vieš, bunky sa množia delením. V každej bunke sú chromozómy, ktoré obsahujú DNA potrebnú na rozmnoženie bunky. Na každom konci chromozómov sa nachádzajú tzv. Teloméry. Za každým, čo sa bunka rozmnoží, sa teloméry o niečo skrátia. No a keď sa skrátia úplne, čo sa u ľudí stane asi po 50 rozmnoženiach, vtedy bunka stráca schopnosť sa ďalej rozmnožovať a umiera. Výsledkom toho sú riedke kosti, slabšie orgány, horšia pamäť a v horších prípadoch zlá volebná preferencia. Proste starnutie. Všetci sme od narodenia naprogramovaní tak, aby sme zomreli. No dobre, ale prečo sme sa vyvinuli práve takto? Prečo evolúcia nezariadila, aby sme žili navždy? No, to je dosť komplikovaná a teoretická otázka. Ide ale o to, že evolúciu vôbec nezaujíma, ako dlho niekto žije, ale skôr ako sa dokáže rozmnožiť, kým je mladý. Potom už je to jedno. Gény sa predali ďalej. Dovidenia. Niektoré živočíchy zomrú hneď potom, ako sa rozmnožia. OK, no, tak nejak to funguje a čaká to aj teba. Nevieš kedy, ale jedného dňa to bude prichádzať a pravdepodobne sa vtedy zamyslíš. Spätne sa pozrieš na tvoj život a je možné, že budeš nejaké veci ľutovať. Budeš ľutovať, že si netrávil viac času pozeraním debilných YouTube videí, že si netrávil viac času hraním hier a pozeraním seriálov znovu a znovu. Budeš si vraveť, ach, mal som tráviť viac času scrollovaním Facebooku a Instagramu a zavideť ostatným ich úžasný život, ktorý v skutočnosti len predstierajú, namiesto toho, aby som robil niečo, čo ma skutočne baví. Na druhú stranu budeš za nejaké veci určite veľmi vďačný. Aké šťastie, že si nikdy neskúsil všetko to, čo si chcel a radšej si to odkladal do budúcna, inak povedané, na nikdy. Aké šťastie, že si sa tak zaoberal tým, čo si o tebe myslia ostatní a nežil podľa seba, ale podľa očakávaní tvojej rodiny. Aké šťastie, že si pracoval ako Fredka v práci, ktorú si neznášal, namiesto toho, aby si trošku zariskoval a skúsil niečo nové a nepoznané, alebo trávil čas s tvojimi blízkymi, kým ešte žili. Aké šťastie, že si nikdy neuvedomil, že život nie je nekonečný a premrhaný čas sa ti už nikdy nevráti. Ďalej si možno uvedomíš, aká strašne nízka bola šanca, že si sa vôbec narodil a nie je to ešte do doby a krajiny, kde si mal možnosť pozrieť sa na všetky miesta, ktoré si chcel a robiť veci, ktoré si ľudia ešte nedávno ani nepredstavovali, že budú možné. Nemusel si sa zaoberať tým, čo miliardy ľudí pred tebou a to, či budeš mať dnes dosť jedla, vody a či ťa nespapá hladný tiger. A ty si to našťastie využil tak, že si sa ľutoval, aké to máš ťažké, premrhal si svoj život, nikdy si neskúsil a nerobil to, čo si skutočne chcel a teraz, keď už nie si mladý a zdravý, telo s tebou nespolupracuje a koniec sa blíži. Už je neskoro na to, aby si to zmenil. Dobrú noc.